Z tohto miesta treba povedať, že aj odtiaľto sa dostaneme a preto sme volali aj susedných turistov, žiaľ neprišli. Znova sa dá dostať do Beckova a do Selca. Na Bodovku. A na Bodovku. Tak, toto je vlastne také rozhranie. Treba povedať, že každá táto dolina má svojich milovníkov skálnice. Tak, jak on sa cíti tu jak doma vo svojej chalupe, tak ja sa cítim doma na tom Podkavči viac jak v tom Hrabovníku. Hrabovník bol také jedno z východisk, že čo keby, lebo ani jeden pozemok nie je môj, tak som to aj tam trošku tak pripravil. Takže každý včelár k tej svojej rodnej zemi prilnie tým, že tu má niečo vybudované, niečo tu vždy skrášlivíte, jak je to pekne pokosené. Keď to porovnáte aj tam na tej mojej prvej včelnici, tak ste to videli. Ja som to prišiel vlastne do takého chršťa a vyzerá to trošku inak, ako to vyzeralo kedysi. Takže asi toľko, už tam nenapadlo nič viac. Tak keby chceli si prečítať niekto o tom včelárení, tak je tu. Tu sa nachádza plast so včelou. Tu je matka so včelami. Potom tuto na tom druhém obrázku, tam je už ako nakrmené včelstvo. Teraz na zimu. A tu je ošetrúvanie včelstva. Tak, aby bol tak v obraze, čo asi, ako to ide postupne. Nám za vzor slúži v práci horca junáci, cieľ náš bláho. Sme na stanovišti číslo 5, ktoré obhospodaruje rodina Pažitných. Máme tu teda jedinú včelárku medzi nami. Milka, sem sa pozrie, aby ťa mohli zesnímnuť. Na tejto včelnici by sme si zase niečo povedali o hygiene včiel. A to bude vždy asi taká náplň tejto včelnice, keď aj prídete z krúžku, alebo čo ona je ochotná vám ukázať včely, povedať včely. Je to šikovná kuchárka, varí v Kočovcách, takže ju tam máte po ruke. Keď budete dosiť, čo si chcete cisnúť dojednať ohľadom včiel, tak nech sa páči Zanu. Donese vám tam aj med domov, porad sa môžete aj nakrmiť s medom. Niečo sa hlási. Táto včelnica vlastne bola kedysi jej bratom započatá v trošku inej doline. Odtiaľ sa museli odsťahovať. A teraz po jej bratovi začal jej syn najprv včeláriť, no nakoľko zase škola a tak ďalej, tak to prešlo až a chytila sa toho ona, čo sme radi, aj so svojím manželom. Včely majú jednu veľkú a úžasnú vlastnosť. Keď do vzdialenosti 200 metrov budete takto posedíte 20 minút pri úle, akokoľvek ste vyčerpaní, tak vás dobijú a ďaleko ľahšie, keď sa budete pozorovať, zistíte, že sa vám ide ďalej na tej túre. Čiže 20 minút stačí na to, aby svojim elektromagnetickým polom na vás zapôsobili a váš organizmus dobili. Nepotrebujete k tomu žiadnu stravu, žiadne nič. To, že je med maximálne výživný, musíme si toto pripomenúť len preto, že aj horolezci, aj hilery vlastne vyšiel na svoj končar len vďaka medu. To je jediné, čo zo sebou nosia, lebo med strebáte, aj keď nevládzete prehltať cez ďásno a stačí, aby ste ho mali na jazyku a telo sa energeticky dobije. Takže táto včelnica je tu rok, či dva? Rok je. Rok. Takže stále sa, druhý rok, teda stále sa to ešte len buduje, vidíte, je to v takej polohe, ako je. Bol by asi možno dotaz, že prečo sme sa snažili poväčšine otočiť tie tabule do severu. Je to za tým účelom, aby nám to slnko nevyťahovalo, lebo slnko je síce priateľom včiel a včely sú vlastne sa hovorí dieťatom slnka. Ešte máme jednu rastlinu, ktorej hovoríme, že je jak slnečko, kto vie? Slnečnica. Výborné, slnečnica. Keď pôjdete okolo lánu slnečnice, ste si všimli, kde má hlavky? Za slnkom. Čiže putuje východ, juh a západ, ale už večer, keď prídete na slnečnicu, na to pole, tak vidíte, že už má hlavku otvorenú na východ a keď už nevládze chudera, že dozrieva, tak vždycky nájdete hlavky len týmto smerom od východu po západ. Nestáva sa, že by ste našli, alebo možno z celého láne, keby ste hľadali, aby ste našli hlavku otočenú smerom na západ. Ešte trošku vydržte. No, takže na tejto včelnici by sme povedali asi toľko. Treba povedať, že je tu takisto vodný zdroj, ako v každej kalnickej doline. Voda sa rovná vlastne sile ľudský.
Čiže je tak čistá stále. A koľko stojí jedna včela? Jedna včela nie, ale to sa celá rodina predáva. Celý roj ako. Alebo roj. Ja by som kúpila iba jednu včelu. Jednu včelu ti vyťahneme, aj keď vyletie z úla. A chceš byť aj jednou pichnutý? Ja už som veľa. Áno? No vidíš, tak ten, čo sa nechá včelami pichať, vlastne má na Slovensku jednu veľkú výhodu, že nakoľko sme z tejto lokality, keby ho poštípala, alebo mňa poštípala teda zmija, tak som voči tomu jedu odolný a nezomrem. To naša radosť, preto včelár smele sa bor k cieľu svoju hoj. Len tak skvitne blahom naša vlast, to dedičstvo našich otcov, národovcov, vzorných vodcov, preto za nimi veselo pôjde. Nachádzame sa na stanovište číslo 6. Je zaujímavé tým, že táto cesta kedysi bola ako dohovor. Sami vidíte, že keď sa o to ľudia prestanú starať, tak to zarostie a tak tento včelár, ktorý obhospodaruje Pálko Dovina, ktorý tu stojí vedľa mňa, to celé vyklčoval, cestu obnovil, vybudoval si tu takýto stánok, kto potreboval preciť sa, môže sa tu prejsť. Vidíte, že vyčistil kus lúky, má tu ovocný strom a má tu tie svoje milované včielky. Stále včelári v úloh zadovákoch, ale má tam už aj nadstavkové, tu na to 1, 2, 3, 4, čo vidíte. To je už také modernejšie včelárenie. No a postupne slovenskí včelári prechádzajú na včelárenie z takto vysokých nástavkov, nakoľko nám roky pribúdajú na tie nízkonástavkové. Na stanovišti číslo 8, kto tam ešte vydržíte ísť, budete vidieť, tam sa súčasnosť s minulosťou stretla. Takže na tom stanovišti budete vidieť aj modernejšie včelárenie, aj staré včelárenie. Treba povedať, že v Kálnici bolo hodne stolárov a stolári vedeli pre včelárov vyrobiť aj takéto krásne úle, ako zaujímavosť. Boli v tom aj včely, len je to trošku malé. Je to spomienka na niekdajšie včelárenie, keď ešte včelári nepoznali ani klasické úle. Vždy je to o niekom, nejaká postavička. Je tam vždycky ten letáčik, kde včely lietajú a keď sa dobre one stará, dajú sa aj tu včely odchovať a donesú aj trochu medu. Nachádzame sa na stanovišti číslo 7, ktoré obhospodaruje Rabatín Alexander. Tu vám ho predstavujem. Je to druhý najväčší včelár v Kálnici po Pavlechovskej rodine. Sused vašej pani učiteľky. A tu nám vidíte už moderné včelárenie v nízkonastavkových úloh, všetko to preložil. Prechádzam na nízkonastavkové úle, ktoré sú progresívne už v dnešnej dobe s odnímateľným dnom, kde nie je zabudovaný peľochyt, kde sa dá odoberať aj peľ. To je veľmi dôležitá tiež hodnota potravinová, takže je dosť záujem o túto komoditu, takže nie len dorábam medík, áno, ale dorábam, dajú mi včeličky aj peľ. No a samozrejme vecou je to trošku už iné včelárenie ako tých starých klasických ležánoch, pretože tam, ak včelstva rozrastli do síly na tých 22 rámikov, aké je tam alebo teda aké je tam množstvo. V týchto nových úloh môžete nadstavky robiť na seba aj 7-8, čiže tamto včelstvo môže byť silnejšie, ktoré vám zároveň môže doniesť aj viacej sladiny a aj péľu. Tak preto sú tieto úle progresívnejšie, nie sú uteplené, sú iba trošku z hrubšieho materiálu, ako sú tie klasické. A to už aj z titulu toho, že zmena klimatických podmienok nevyžaduje si také uteplenie ako v minulosti. No a zároveň sú tieto úle zasieťované na spodku sieťovinou, kde aj v prípade napadnutia klieštikom, klieštik odpadáva pod toto sito a samozrejme vecou nedostáva sa naspäť na včeličku, aby parazitoval na nej. Takže aj to má výhodu.